Trenčína. Statistiky ho evidujú ako súčasť majstrovského kádra, no v tomto roku si ten titul bude určite ceniť o mnoho viac. Peter Fabuš po ňom, Jan Zlocha. Peter Fabuš bol ťahúňom Dukly Trenčín, vtedy ešte pod vedením Juliusa Šuplera pri tom neúspešnom ťažení vo finále spred 3 rokov, ale vlastne tam sa začal rodiť súčasný majstrovský káder Dukly Trenčín po nevyhnutnom období dozrievania, či už hokejových osobností, alebo samozrejme aj ľudsky museli dozrieť ešte niektorí hokejisti a po vhodnom doplnení kádra sa sen o titule stal skutočnosťou. Dodajme, že tej najdôležitejšej z individuálnych súťaží dominoval Martin Bartek, ktorý sa stal najproduktívnejším hráčom celého ročníka s 98 bodmi. Ale opäť je tu priestor na ďalší rozhovor. Jan Jaško, asi trošku sklamaný po tej prehre? Tak samozrejme, že som sklamaný a smutný, ale myslím si, že keď nedáme gól, nemôžeme vyhrať. Samozrejme, trošku šťastnejší gól v tej druhej tretine, domácich dostal zákona do pohody a nemohli sme sa nejak cez tú veľmi dobrú obranu dostať a skúsili sme aj powerplay, dostali sme 2 góly a je to tak, no. Mali ste 3 početné výhody v úvode tretej tretiny, tie asi boli rozhodujúce, že ste nedokázali vyrovnať. Tak ako som spomínal aj predtým často, tak toho finále sa hrá na doraz a hostia tými obetavými pádmi dokáže strely nám narobili dosť problémov. Je pravda, že aj Hala zachytal veľmi dobre a myslím si, že Trenčín to zaslúžil. Ďakujem za rozhovor. Vidíte majstrovský pohár nad hlavami trenčianskych hokejistov. Obrovská radosť a pri tomto pohľade sa lúčime z komentátorského stanovišťa. Samozrejme, sezóna, hokejová sezóna na obrazovkách Slovenskej televízie sa ani zďaleka nekončí. Máme tu NHL a samozrejme tú obrovskú porciu priamých prenosov z majstrovstiev sveta. V ľadovom hokeji veríme, že sa všetci na šampionát tešíte tak, ako sa tešia títo hokejisti Dukly Trenčín z majstrovského titulu. Neodchádzate od obrazoviek, ešte bude mať slovo naše štúdio. Takže sláva víťazom, čest porazeným. Zvolenčania dnes smútia, ale môžu sa tešiť zo strieborných medailí. A v Trenčíne vybuchla veľká oslava a tešia sa z majstrovského titulu. Robo, musíme povedať, že v dnešnom stretnutí naozaj Dukla išla jasne za tým svojim cieľom a základ nedostať gól splnila, dala 3 a teda jednoznačne zvíťazila. Tak určite Dukla išla dneska veľmi obetavo, ako to spomínal aj tréner Jaško, že sa vrhali do rán, pomáhali brankárovi Hálovi, ktorý tie nebezpečné strely, ktoré prešli na jeho bránu, s absolútnym pokojom vychytal. Pri pohľade na tešiacich sa trenčianskych hokejistov si ešte zopakujme rozhodujúce momenty dnešného stretnutia. Všetky 3 góly, ktoré padli do bránky Karola Križana, ktorý sa stal hviezdou dnešného stretnutia napriek tomu, že 3-krát inkasoval. A najskôr to bola strela obrancu Homera od modrej čiary zápestím, ktorá načala gólový účet tohto stretnutia. Bolo to v 32. minúte. Potom bolo stretnutie nesmierne vyrovnané. Hralo sa veľmi vyrovnane a nakoniec sa Zvolen snažil ešte vrátiť stav stretnutia v 59. minúte do prázdnej bránky. Miroslav Kováčik upravil na 2-0 pre Trenčín. Potom sa dlhé minúty nehralo. Ešte raz sa pozrieme na ten gól, ktorý rozhodol prakticky v závere o osude dnešného 6. finálového zápasu i celej série. V závere sa chvíľu nehralo a potom ešte Zvolenská snaha bola márna a niekoľko sekúnd pred koncom, dá sa povedať, zároveň so záverečnou sirénou celej extraligovej sezóny spečatil na konečných 3-0 pre Duklu Andrej Kmeč. Treba len dodať, že naozaj všetky 3 góly dnes strelili tzv. Sviatoční strelci.
aj z toho sa dá trošku vydedukovať, že tie najväčšie hviezdy a opory boli dneska veľmi dobre strážené. A dá sa z toho ale vydedukovať, že Dukla má dobre postavený tým a má 4 rovnocenné formácie, ktoré dokážu dávať góly. Tak určite nebolo to len v tomto zápase, kde rozhodli o víťazstve Dukli hráči 4. formácie. Lebo sezóna je za nami, ako by sme ju zhodnotili? Ja si myslím, že uplynulá sezóna bola pomerne kvalitná, bola vyrovnaná, bola dramatická a takisto toto finále by som prirovnal k tým lepším, ktoré boli v uplynulej samostatnej slovenskej extralige. Dukla získala titul po 7 rokoch, zaspomínali ste si na ten trenčiansky, ktorý ste získali aj vy spolu s Muslom? Ale tak samozrejme chytila ma trošku nostalgia, ale ja to doprajem každému jednému hráčovi a je momentálne len na mladých hráčoch, že majú šance zažiť aj takéto príjemné chvíľky a je len na nich, aby na sebe pracovali. Extraligová sezóna je teda za nami, priame prenosy na obrazovkách slovenskej televízie samozrejme nekončia. My máme ešte pripravený rozhovor s brankárom Miroslavom Hálom. Miroslav Hála bol hrdinom dnešného zápasu. Miro, kedy ste sa dozvedeli, že nastúpite? Tak, my sme rozmýšľali nad tým už včera pri tréningu, v podstate, že či pôjdem do brány alebo nie. Tréner mi dal dôveru, ja som povedal, že to pôjdem chytať a týmto haslo. Necítili ste žiadnu trému, zodpovednosť? Isté, že som cítil to, to sa bez trémy nedá chytať ani hrať, ale snažil som sa sústrediť na to, aby ten puk neprešiel za mňa. Hrozne som sa bal prvého zákroku a ešte aj ten bol taký pečovaný, ale som ho chytil. Potom som si hrozne veril, to už bolo, už opadala potom tá tréma a som bol rád, no. V úvode, tretie tretiny ste museli čeliť trom presilovkám, asi to boli najťažšie chvíle. No, jedný z najťažších, ešte hrozne bola ťažká tá prvá tretina pre mňa a potom bola veľmi ťažké to čakanie, tí minútu 10, ja som, to bolo čakanie, jak celý život som čakal. Počas tých prvých 5 zápasov v sérii vám ako bolo na striedačke? Tak v podstate, ja som dlho nechytal. Chytil sa Peťo a my sme už od začiatku sezóny vlastne sa striedali, ale jeden to musel začať to play-off a v podstate pokým neurobil nejaký zlú chybu alebo že sa mu nedarilo, tak som mu hrozne držal palce a on samozrejme, že mi držal teraz a sme to dotiahli do toho najlepšieho konca pre nás. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Takže my si ešte pripomeňme ďalšie priame prenosy, ktoré uvidíte na obrazovkách slovenskej televízie. Hokejovo pokračujeme už v noci zo soboty na nedeľu priamým prenosom z play-off NHL Toronto Maple Leafs s hostiou Ottawa Senators. Aj s našimi hokejistami ráno o 9:00 je na programe repríza. No a v nedeľu takisto podvečer vám prinesieme priamy prenos futbalovej Sorgon ligy. AS Trenčín privíta Duklu Banská Bystrica. Robo, ja vám ďakujem za účasť v našom štúdiu počas celej finálovej série. Teším sa opäť niekedy na stretnutie. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. No a priatelia, my si ešte o malú chvíľu vyhodnotíme súťaž o SMS hviezdu zápasu.